Martin sa narodil v Bratislave a v kuchyni začal pracovať už v 17 rokoch. Počas prvých 5 rokov sa vypracoval na šéfkuchára a prešiel mnohými reštauráciami, ktoré postavil na nohy. Momentálne šéfuje dvom kuchyňam v zámockom hoteli v Pezinku a v jednej z nich sa stará o zážitkovú gastronómiu. Stál za prípravou servisu pre holandskú kráľovnú, ako aj prípravou menu pre britskú kráľovnú. Minulý rok vyhral titul Hotelová reštaurácia roka. Martin teraz všetky svoje skúsenosti ponúkne reštauráciám, ktoré zasiahla lockdownová a energetická kríza. Som v strate, ale dosť veľa. Budem musieť to zavrieť, prepustiť ľudí a skončiť. Takže chceš, aby som ti pomohol, hej? Berme to, že posledná šanca. Šéfkuchár Martin Novák sa pokúsi byť ich záchranou. Ja som tu není na to, aby som tu varil za vás. Nevaríš za nás. Ty máš zodpovednosť za svoj podnik. Za hodinu a pol tu budeš mať 40 ľudí. Čo im dáš jesť? Slovenská reštaurácia. Halušky si kupujeme polotovar. Kuchyňa vyzerá, keby tam je bomba. Tu bordel za skon. Presne to, čo zákazník nemá čo vidieť. Jedna pokuta. Druhá pokuta. Tretia pokuta. Odmietam tu pokračovať, kým tu bude takéto nastavenie. Ja pod takéto niečo sa ani len nepodpíšam. Toto, čo počal mať, ja to zavrem a hotovo. Že vedel som, že prídem do podnikov, ktoré budú zlé, ale toto, že uvidím, to je extra. A zbaví všetky reštaurácie zlozvykov slovenskej gastronómie. Toto normálne, že do vitriny, že toto sme kedysi používali, ha, ha, ha. 136 jedál. Tu je 4000 eur. Rajčiny na haluškách. Kto to kedy videl? Upražil, dal to do mikrovlnky a dal tomu ránu istoty. Aspoň tak na 2 minúty. Fuj. Jak sa tvári? No zatiaľ mu nič nechutilo. Človek si plače. Plače? Asi. Premena na úspešnú reštauráciu nebude jednoduchá a prinesie aj svoje obete. Haló, ty nemusíš po mne vrieskať, ja som tu na to, aby som tu bol. Dobre, môže. Tak nemilo to vie podať veci. Musím sa ísť vydýchať, lebo toto ja poď. Asi... Me si jedna, som spokojná. Môžem sa ísť prezrieť? Ne, najproti dá fúknuť. No, 1,5 promile, super. Na čo si prišiel do roboty, keď máš načvenkané? Nerozprávaj mi čalamady. Mňa zaujíma, čo sere tohto chlapa vnútri tu. Teraz počul pravdu? Nech má. Čo chcel. A ja idem domov. Dúfam, že som mu týmto celým dnes neublížila. Len dúfam, že toto celé proste bude na niečo dobré.